Krídla túžby 2015 poznáme laureátov ocenenia. Cestári si na zimu pripravili 107 cipačov. Spisky hrhov získal titul Dedina roka. Na úrade Prešovského samosprávneho kraja sa 21. októbra konalo stretnutie s cieľom, ako vyriešiť nedokončenú okružnú križovatku pri ZVL v Prešove. Štát odstúpil od zmluvy s dodávateľom, ktorý nedodržal stanovený termín. Práce na stavbe boli zastavené a kvôli nedostavanej križovatke z Prešova smerom na Košice vzniká v krajskom meste dopravný kolaps. Naším cieľom je ešte raz odstrániť tento stav čo najskôr, za čo najmenej peňazí a samozrejme urobiť všetko preto, aby tá nevyhovujúca situácia, ktorá nastala z dôvodu neurobenia alebo nerealizácie tejto stavby, na základe toho, že my sme museli odstúpiť od tejto zmluvy, lebo nebolo dokončené dielo, chceme túto situáciu čo najskôr odstrániť. To je pre nás priorita číslo 1. Stavba je dokončená na 44%. Z celkového rozpočtu na stavbu 26 miliónov eur bolo dodávateľovi vyplatených necelých 12 miliónov. Mesto Prešov zvažuje vyhlásiť mimoriadnu situáciu, ktorá by mohla skrátiť nové verejné obstarávanie na stavbu križovatky a urýchliť jej dokončenie. Mimoriadna situácia je v celom Prešove, čo sa týka dopravy, netreba zdôrazniť len túto stavbu, ale práve kolaps na tejto stavbe nám spôsobuje upchatie vlastne v rány, hlavne v ranných špičkách a popoludnejších špičkách takmer dvoch tretín mesta Prešova, jeho neprejaznosť. A z toho dôvodu je to mimoriadna situácia. Našou úlohou je to, aby sme urobili kroky na to, aby sa tá stavba dokončila čo najskôr. Už v podstate každý deň je veľmi kritický, každý deň je naviac. A keď máme teraz možnosti, ktoré sú napríklad, že dokončenie v budúcom roku, o rok, okončenie o 2 roky, možno o 3 roky, tak samozrejme, že chceme robiť všetko preto, aby sme to dokončili čo najskôr. Križovatka na výjazde z Prešova by mohla byť hotová do 9 mesiacov od ukončenia verejného obstarávania. V ideálnom prípade môže byť dokončená o rok v decembri. Už tradične každý rok navštevuje delegácia z Vologodskej oblasti Ruskej federácie Prešovský samosprávny kraj, a to v čase výročia Karpatsko-Duklianskej operácie. Prídu si uctiť všetkých, ktorí padli v boji proti fašizmu a bojovali za našu slobodu. Для нас память о погибших солдатах также является очень важным, очень душевным вопросом, и мы на своей земле также гордимся и почитаем наших воинов, которые погибли за рубежом нашей страны, освобождая другие страны и отдавшие свою жизнь, так же, как они отдавали жизнь за Москву, за Сталинград, так и за вашу Словакию. Вологодская область є одним з перших партнерських регіонів Прешовського краю. Spolupráca trvá takmer 20 rokov. Začala sa v roku 1997. Oba národy majú k sebe blízko, jazykovo, historicky, kultúrne i nábožensky. И за это время мы действительно достигли высокого уровня отношений, международных отношений. Мы обменивались и творческими коллективами, и бизнес-миссиями. Мы обменивались делегациями, связанными с вопросами туризма. Ну и, конечно, самое главное – это именно военно-историческое. В области культуры, школства я сплупрация вельми добра. Snažili sme sa vytvoriť podmienky na to, aby mohla byť nejaká ekonomická spolupráca, aby začali aj firmy spolupracovať. Bola aj Prešovská obchodná komora v zastúpení, bola so mnou v Vologodskej oblasti, boli aj podnikatelia. Predseda PSK Peter Chudík si od zástupcov Vologodskej oblasti prevzal pamätnú medailu, ktorú mu udelil gubernátor oblasti pri príležitosti víťazstva v druhej svetovej vojne. V divadle Jonáša Záborského v Prešove sa 15. októbra konal jubilejný 5. ročník udeľovania ocenení v sociálnej sfére Krídla túžby. Laureáti si prevzali ocenenie z rúk predsedu PSK Petra Chudíka. V kategórii poskytovateľ sociálnych služieb cenu získal Domov sociálnych služieb svätého Jána z Boha v Spiskom Podhradí. Pre nás je, pre všetkých, čo so mnou stáli, tie moje kolegyne na pódiu, pre každých z nás je to strašne veľa. Tá práca. Je to náš koníček. Odkedy to naše zariadenie stojí už 360 rokov, tak vyvíjame veľké snahy, aby tí ľudia, ktorí tam u nás žijú, mali čo najkvalitnejšie prostredie. V kategórii zamestnanec zo zariadenia sociálnych služieb si Krídla túžby odniesla Beáta Ondrejová z domova svätého Dominika v Petrovanoch,
ktorá v zariadení pôsobí ako vedúca ošetrovateľského úseku. Je to veľmi príjemný pocit dostať ocenenie za svoju prácu, ale myslím si, že to ocenenie naozaj, ako som povedala, patrí nielen mne, ale všetkým zamestnancom domova svätého Dominika. Lebo práca v sociálnych službách je tímová a jednotlivec bez kolektívu neurobi nič. V kategórii prijímateľ v zariadení sociálnych služieb si cenu prevzal Dušan Vretenár z domova sociálnych služieb v Stropkove. Klientom zariadenia je od 1. apríla 2003. Keď treba pomôcť, ja to tak pomôžem. Som vyučený autokarosár a trošku aj vozo sa rozumím a branu, keď tak bol mechanická brana, ako transporté brana, tá upravujem, keď sa pokazí. No samozrejme s udržbarami a také drobnosti. Súčasťou ocenenia bol gala program, v ktorom sa vystúpeniami prezentovali zariadenia sociálnych služieb z Vranova nad Topľou, Prešova, Ľubice, Brezovičky, Staré Ľubovne, Giraltoviec, Svidníka a zo Stropkova. Zima nám zaklopala na dvere a v strehu sú predovšetkým cestári, aby zabezpečili zjazdnosť komunikácií. Správa a údržba ciest PSK realizuje zimnú údržbu ciest podľa schváleného operačného plánu. Pokračuje tak v skúsenosti z predchádzajúcich zim, a to s rozpočtom na zimnú údržbu 5 miliónov eur. Pokračujeme v systéme zimnej údržby ciest, to znamená 106 okruhov plánovaných, s rozpisom, kedy, o akom časovom limite má vyraziť sypač. My zhruba máme včetne jednotiek cez 3000 km ciest. Si zoberme, že to je obrovský rozsah a my prioritne musíme riešiť hlavné ťahy cesty prvej triedy, potom postupne dvojky a trojky. Treba určite aj trpezlivosť. Ja viem, že každý sa v dnešnej dobe rýchlo ponáhľame, všade chceme byť čo najskôr, ale pri takomto nepriaznivom počasí treba radšej možno niekedy spomaliť. Do zimnej údržby komunikácií bude zapojených 467 pracovníkov správy a údržby ciest PSK. Do terénu je pripravených vyraziť a bojovať so snehom 107 sypačov. Dispečersko-spravodajská služba je monitorovaná cez GPS, čiže vieme presne, kde je vozidlo, čo vykonáva, či pluhuje, či posypuje. Je to rozložené do 18 stredísk. Počas pracovnej doby môžu motoristi získať informácie o zjazdnosti ciest na centrálnom dispečingu v Prešove. Po tejto dobe na jednotlivých dispečerských strediskách v kraji. Pozornosť však musia zvýšiť i samotní motoristi a svoju jazdu prispôsobiť stavu vozovky. Obec Spišský Hrhov, okres Levoča, sa stala víťazom národnej súťaže Dedina roka 2015. Podľa hodnotených kritérií je rozsah jej obnovy a rozvoja príkladný vo všetkých hodnotených oblastiach a dosiahnuté výsledky sú prezentovateľné na národnej a medzinárodnej úrovni. Do súťaže Obec roka sa prihlásilo 20 obcí. Tá Dedina roka nie je len o tom, že tá obec je pekná, ale je to aj o tom, ako tá obec žije, ako žijú neziskové organizácie, ako žijú neformálne spolky, ako vlastne tí ľudia vzájomne komunikujú a starajú sa o tú obec. Takže vlastne si myslím, že sme boli taký najkomplexnejší celok, že v každej tej jednej kategórii máme nejaké aktivity. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1243. V Spišskom Hrhove dnes žije vyše 1700 obyvateľov. V obci sa nachádza základná amatérska škola, denný stacionár pre seniorov, obecný podnik, zriadená je remeselná dielňa. Do Hrhova prichádzajú bývať mladé rodiny. Za posledné obdobie sa prisťahovalo viac ako 1000 ľudí. Ale to je strašne veľa aktívnych ľudí, ktorých stačí osloviť, dať ich nejak dokopy a potom sa veci dejú same. Takže toto je radosť a z toho som nadšený z tých ľudí, ktorí sú tu na. Tretie miesto v súťaži získala ďalšia obec Prešovského kraja, Kapušany v okrese Prešov. Prvá písomná zmienka o Kapušanoch je z roku 1248 a dnes v nej žije 2100 obyvateľov. Aj pod Kapušianským hradom sa žije bohatým životom. Je tu stavebný úrad, ako aj matrika pre okolité obce, takže navštevníkov
v Kapušianoch je stále dosť. Je zaujímavé, že tu máme na vysokej úrovni poskytnuté zdravotnícke služby. Máme tu 6 doktorov, je tu pošta, je tu samozrejme polícia, sú tu podnikatelia, ktoré ponúkajú tie reštauračné služby. A samozrejme máme tu určité dominanty. Dominantou je samozrejme Kapušiansky hrad z 12. storočia, ako aj kostol svätého Martina. Spišský Hrhov ako národný víťaz bude v budúcom roku reprezentovať Slovenskú republiku v súťaži o európsku cenu obnovy dediny. Z Prešovského kraja získala ocenenie aj obec Dubrava z okresu Levoča za súdržnosť a zanietenosť obyvateľov malej obce v udržiavaní tradičnej dedinskej pospolitosti. Jednou z letných aktivít krajskej organizácie cestovného ruchu Severovýchod Slovenska bola aj súťaž Choď a foť. Najlepšie fotografie sú predstavené verejnosti na výstave, ktorá je inštalovaná vo foajéri divadla Jonáša Záborského v Prešove. Zábery návštevníkov nášho regiónu a zároveň fotografov predstavili krásy a zaujímavosti prešovského kraja, prírodu, históriu a pestru kultúru. Cenou Grand Prix súťaže Choď a foť bol ocenený Jozef Klein. Výstava fotografií vo veľkej budove DJZ potrvá do 18. decembra. Na úrade Prešovského samosprávneho kraja sa 22. októbra konala záverečná konferencia k projektu Elektronizácia služieb Prešovského samosprávneho kraja v rámci operačného projektu Informatizácia spoločnosti. Výsledkom projektu budú nové elektronické služby, slúžiace na komunikáciu s verejnosťou. Občan alebo podnikateľ bude môcť v kontakte s úradom PSK využívať elektronické služby, ktoré boli doposiaľ poskytované osobne alebo písomne. Najbližšie mesiace bude spustená pilotná prevádzka. Elektronické služby budú plne poskytované od januára 2016. Celkový rozpočet projektu dosiahol 4 milióny eur. V Podtatranskej knižnici v Poprade sa 30. septembra konalo vyhlásenie výsledkov súťaže o najlepší školský časopis základných škôl Prešovského a Košického kraja. Víťazom sa stal časopis Pohoda zo základnej školy na Komenského ulici v Lipanoch. Druhú priečku obsadil časopis Trabček z Novej Ľubovne a tretie miesto patrí časopisu Ratolesť z Košíc. Porota určila najlepšie školské časopisy z 24 prihlásených. Súťaž Podtatranský školák bola prvým ročníkom a okrem udelenia cien si nádejní žurnalisti mohli vypočuť hodnotenie a rady skúsených novinárskych harcovníkov. Stredná odborná škola v Humennom pripravila 22. októbra Deň otvorených dverí. V jednotlivých pavilónoch školy si mohli návštevníci i záujemcovia o štúdium pozrieť výrobky a prezentácie, ktoré pripravili žiaci. Cieľom Dňa otvorených dverí je uľahčiť žiakom základných škôl rozhodnúť sa o svojom budúcom štúdiu a povolaní. Škola ponúka štvoročné odbory ako technika a prevádzka dopravy, kozmetik, kozmetička a vizážistka, sociálno-výchovný pracovník, operátor drevárskej a nábytkárskej výroby a trojročné učebné odbory ako kaderník, hostinský, cukrár, autoopravár, mechanik alebo stolár. Stredná priemyselná škola v Bardejove v spolupráci s policajným zborom pripravila dopravno-preventívny projekt pod názvom Poznaj pravidlá, chrán si život na ceste. V mestskej športovej hale bolo 22. októbra umiestnené dopravné ihrisko, kde deti v súťažných družstvách riešili pravidlá a situácie cestnej premávky. Študenti strednej školy odboru technika a prevádzka dopravy sa prostredníctvom projektu aktívne zapojili do dopravnej výchovy mladších žiakov.